Tento program na vaše obrazovky prináša potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, a obec Hodruša Hámre. Dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom mimoriadnom zastupiteľstve obecného zastupiteľstva. Skôr ako prejdeme k oficialitám, nedá mi nespomenúť si smutnú udalosť. A s úprimnou ľútosťou som prijal informáciu, kedy sme sa dozvedeli o úmrtí nášho poslanca obecného zastupiteľstva Ferka Holendu, ktorý nás opustil 30.7. tohto roku vo veku 78 rokov. Mne a ja si myslím, že aj tí, ktorí sa zúčastnili pietného aktu, je im to nesmierne ľúto, pretože vieme, že Ferko s veľkou vervou a dôslednosťou vykonával funkciu poslanca a poslednú dobu aj môjho zástupcu. Ferko presadzoval svoje názory a názory svojich spoluobčanov. Bol to človek, športovec a človek zapálený pre šport a hlavne pre rozvoj športu, hlavne v radoch mládeže. A bude nám nielen športovcom, ale aj všetkým chýbať a hlavne jeho rady a názory. Samozrejme, že boli situácie, kde sme sa v niektorých názoroch nezhodli, ale vždy sme si vedeli veci vysvetliť a snažili sme sa nájsť kompromis, za ktorý obe strany sme našli nejaké riešenie. Na Ferkovi sme si obdivovali vlastne hlavne jeho vytrvalosť, silu a starostlivosť o rodinu, snahu zabezpečiť pre ňu všetko potrebné. Niekedy som aj z obavou hľadel na to, či to neberie na plecia veľa, pretože sme sa veľakrát rozprávali, koľko má práce, či okolo domu, zamestnaní, poslanectve a ostatných veciach. A skláňam sa, aj som sa skláňal pre jeho výdržou, ktorú vydržal. Chcel som sa s Ferkom aj s jeho manželkou, sme sa dohodli, že sa s ním stretnem, bohužiaľ, moja choroba takisto, nechcel som ho nakaziť nejakými chorobami. Vlastne som bol pozitívny vtedy a nechcel som sa ho nakaziť. Mali sme sa stretnúť zhruba týždeň alebo dva týždne pred tým, ako umrel. Sme sa tak dohodli, ale bohužiaľ sa mi to nepodarilo, čo mi je ľúto. Čo, to je asi všetko Ferkovi. Ferko, spomíname na teba z ústou a je mi veľmi ľúto, čo sa stalo. Úprimnú sústrasť ešte raz rodine a všetkým pozostalým a poprosil by som aj vás, aby sme si Ferka, ako tu vidíme, na jeho mieste, kde sedával kvety a zapálenú sviečku, aby sme si ho uctili ešte minútou ticha. Prešli by sme k pracovnej činnosti. Za zapisovateľku určujem pani Dirbachovú, za overovateľov zápisnice pána inžiniera Tomaškoviča a Edo bol teraz, aj s kým bol. Tak Petra Krumul, ak môžeme. Dobre? Mm.
Kto je za overovateľov zápisnice? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem pekne. Program dnešného zastupiteľstva by bol poprvé otvorenie, podruhé navýšenie bankovej záruky na výstavu domov a dôchodcov, poďalšie žiadosť o výstavu novostavby domov a dôchodcov, podanie žiadosti na štátny fond rozvoja bývanie. A doplňte si ešte jeden bod, vás poprosím, použitie rezervného fondu o výške 8000 eur na dofinancovanie opravy miestnej komunikácie Kopanice Dvonky z rezervného fondu, tak ako som hovoril, rôzne diskusie a záver. Kto je za navrhovaný program? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Tak ako sme si tieto veci prešli, dostali ste do mailov všetky potrebné údaje do štátneho fondu. Musíme nové uznesenie spraviť, nakoľko, čo sme si vysvetľovali, sú tam navýšené niektoré veci ako rekuperácia, tie boli dosúťažené s dodatkom číslo 2 a vlastne ideme na najvyšší možný úver zo štátneho fondu rozvoja bývania, to je 1219, nám to vyšlo aj 80 centov. A zbytok vo výške 46 000, moment, aby som vám presne povedal, 46 857,81 vrátane DPH obec bude financovať z vlastných, respektívne úverových zdrojov, pokiaľ budeme úspešní so žiadosťou na štátnom fonde rozvoja bývania. To je to, čo sa týka navýšenie bankovej záruky a v podstate som prešiel plynule aj do žiadosti o výstavbu, ale v prvom rade navýšenie bankovej záruky bolo 529 300 a čas obstarávacieho nákladu je 529 300 a vlastne banková záruka by bola na 530 000. Máte nejaké otázky, čo sa týka bankovej záruky? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za navýšenie bankovej záruky z Prima banky na výšku 530 000, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalším bodom bolo vlastne to návrh uznesenia, ktoré ste dostali, kde je zdôvodnené, čo som vám vlastne pred chvíľou hovoril, že ako sa navýšila tá cena a že vlastne 529 300 budeme hradiť z štátneho fondu rozvoja bývania a 46 857,81 vrátane DPH z vlastných prostriedkov. Tu trošku bude zrejme zmena, ale to si ešte overím, pretože v tom uznesení, čo ste dostali, je 30 rokov, ale chceli by sme požiadať o 40 rokov splatnosť toho. Ale to teraz takýmto spôsobom, neviem, k tomuto máte niečo otázky? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za to uznesenie, ktoré ste dostali aj maily a bude aj zverejnené po schválení na stránke obecnej. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalej použitie toho rezervného fondu o výške 8000 eur. Isto dobre viete, niečo sa podarilo opraviť ciest, budeme pokračovať ďalej aj noviny kubertami, to čo sa vlastne na poslednom zastupiteľstve schválilo, lenže to, nakoľko je toto opravené z úveru konto korentu, by bol trošku problém, pretože by sme to museli behom roka splatiť. Na rezervnom fonde máme 45 802,81 eur, to je k 31. 12.21. Prosím? 31.12.21 v záverečnom účte. V záverečnom účte, presne tak. No a
8 000, lebo z vlastných zdrojov sme momentálne zaplatili 4078,72 eur a ešte nám chýba dofinancovať túto faktúru vo výške 8 000 eur a to by som chcel, keby bolo možné dofinancovať z rezervného fondu tých 8 000. Takže vlastne ostane stále tam okolo 37 000. Máte nejaké otázky k tomuto? Keďže nedávam vás aj do jej záhady, sa povedal 8 000 rezervného fondu na dofinancovanie OPE a Ukrajiny. Ja by som mal jednu otázku. Do rezervného fondu, že ako rýchlo treba doplniť tie peniaze? To asi bude otázka. Nemusím. Tam máme stanovený, neviem, nejakých 60 000 v rezervnom fonde, ale že či je to nutné aj doplniť nejaké konkrétne? Ja neviem, pani kontrolórka. Nie, pretože my sme aj tento rok schválili v záverečnom účte, že sa bude tvoriť 5 000 do rezervného fondu, čo sa v podstate ani nemuselo schváliť, takže je to, dá sa povedať, akoby navýšenie rezervného fondu, pretože my sme mali, dá sa povedať, že schodok z toho rozpočtu, lebo tam bolo čerpanie veľa tých finančných investícií a operácií. Takže tým, že sa vlastne aj schválilo, že sa ešte dofinancuje a prerozdelí tie prostriedky, ktoré neboli použité, 5 000 eur, takže ten stav sa navýšil ešte o tých 5 000 eur, takže ja si myslím, že tých 8 000 eur je v poriadku, keď sa vyčerpá. Pani Frenová ešte. Nie, že, či je to už dokončená tá cesta? Ona je poplatná, ona je dokončená. Viete, to je také boj s veternými mlynmi. Pokiaľ my nespravíme tam kompletný koberec, tak tá cestu budeme každý druhý rok opravovať. To znamená, že teraz ešte je rozopravnúčia? Je vyspravená. Je to už vyspravené, áno, je to už. A táto čiastka nám chýba do tej ako... Doplatiť faktúru, čo je doposiaľ stav tej cesty správne. Áno, presne. Aby sme boli tak... Áno. Ďakujem. Áno, presne tak. Máte ešte nejaké otázky, čo sa týka tohto rezervného fondu? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za, použite tých 8 000, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovaním, ďakujem. Rôzne by som prešli, otvoril by som diskusiu, neviem, či máte niečo do diskusie. Ja by som sa chcela vyjadriť k tomu čerpaniu úveru a informovať vás o prehľade a stave a vývoji dlhu obce, keďže je to povinnosťou hlavného kontrolóra. To znamená, že obec môže prijať návratné zdroje financovania v tom prípade, ak splní dve zákonom stanovené podmienky. Prvé kritérium je, že celková suma dlhu obce nesmie prekročiť 60% skutočných bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového roku, to znamená roku 2021. A druhá podmienka je, že suma ročných splátok vrátane výnosov, teda úrokov, neprekročí 25% zo skutočných bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového roka, ktoré sú ponížené o prijaté granty a transfery zo štátneho rozpočtu. Prvá podmienka, tam boli celkové bežné príjmy vo výške 2 181 288,36 eur a zostatok istiny k 31.12.2021 je 245 893,48 eur. Táto istina sa skladá z bankového úveru v Prima banke vo výške 112 833,40 eur. Ďalej z finančnej výpomoci zo štátneho rozpočtu od subjektu verejnej správy vo výške 43 879 eur. A z municipiálneho kontokorentného úveru, ktorý sme čerpali k 31.12.2021 vo výške 89 181,08 eur. Je tam ešte zostatok úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania k 31.12., ktorý je vykázaný aj v knihe záväzkov ako dlhodobé záväzky vo výške 2 017
404,92 eur, ktorý sa však do tej celkového dlhu obce nezapočítava, nakoľko tam sú splátky pokrývané s výškou nájomného, ktoré sa vyberá. Ale aby ste boli informovaní, že v takejto výške ten úver je. Takže tá prvá, to prvé kritérium, vlastne keď sa porovná percentuálne výška tej zostatku toho istiny vo výške 245 893,48 k tým príjmom 2 181 288,36, tak nám dá percento 11,27%, to znamená, že je ešte v limite do tých 60% zo skutočných príjmov. Hej, bez toho šoféra. A druhé kritérium je, že suma tých ročných splátok, návratných zdrojov financovania, vrátanie úhrady výnosov neprekročí 25% skutočných bežných príjmov z predchádzajúceho rozpočtového roka, ktoré sú očistené o bežné príjmy, o granty a transfery zo štátneho rozpočtu. To znamená, že suma tých ročných splátok plus úrokov je 144 295,79 centov a skutočné príjmy, ktoré sú očistené alebo teda ponížené o prijaté granty a transfery, bolo v roku 2021 1 245 672,18 centov. A keď si dáme do pomeru tieto dva ukazovatele, to znamená splátky tých úhrad výnosov a úrokov voči tým príjmom ponížených o granty a transfery, tak nám to dá 11,58%, to znamená, že nie je prekročený limit tých 25%, ktoré môžu byť maximálna možná miera. To znamená, že momentálne obec môže čerpať ten úver, teda prijať návratné zdroje financovania na základe týchto ukazovateľov, ktoré vlastne spĺňa podľa zákona o prijatí návratných finančných prostriedkov. Takže momentálne sme v limite. Nie sú tie percentá až také vysoké. Samozrejme, že vždy sa ide do rizika, pokiaľ sa berie tento úver. To znamená, že tam sa budú musieť zvýšiť jednoznačne aj príjmy, čo sa týka tej DSS-ky, čo sa odrazí na príjme za nájomné, ktorí tých obyvateľov, ktorí sú tam vlastne ubytovaní. Tak. Ubytovaní, tí klienti vlastne. To znamená, že my sme to s pánom starostom zhruba prepočítavali a vychádza to tak zhruba 40 eur ale na mesiac. Zvýšenie. To je jedna vec. To je jedna vec. To, čo sme sa aj bavili, tak. Momentálne to je treba si uvedomiť, že budeme musieť prehodnotiť prakticky takmer všetky VZNK, čo sa týka pobytu, od pobytu detí v materskej škôlke, od pobytu detí v základnej škole až po pobyt v zariadení sociálnych služieb, pretože stále ešte, ako sa nám náhle zvýšujú poplatky alebo výška za energie, musíme ich niekde premietnúť. My nemôžeme do určitej výšky, ale dotovať my nemôžeme niektoré veci, ktoré by sme vlastne porušovali zákon. Pri výške musíme všetko ešte prepočítať, prerátať a upraviť týmto spôsobom všeobecné záväzné nariadenia, či sú to už poplatky za materskú školu, základnú školu, čo sa týka ŠKD a takisto domov a sociálnych služieb, pretože už aj za stravu nám avizovalo stredná škola, že na režie zatiaľ nie je to vysoká suma našťastie, ale vychádza to na jednu stranu jednotku za režiu. Za stravu by sa nemalo meniť, ale za režiu 20 centov na jedno odobraté. Takže do budúceho zastupiteľstva, ktoré by som chcel, aby bolo ešte v septembri,
by bolo vhodné, že by sme predostreli tento návrh všeobecných záväzných nariadení, len si to musíme prejsť so všetkými riaditeľmi dotknutých organizácií, materská škola, základná škola a takisto domov sociálnych služieb a potrebujú od nich podrobné analýzy, hlavne ekonomické, čo spravia so školou a domov sociálnych služieb nárasty energií, pretože nárasty energií majú veľký vplyv aj nárasty cien za potraviny, ktoré vlastne sa skonzumujú v týchto zariadeniach a všetko so všetkým súvisí a musíme si to podrobne sadnúť na to a dať dokopy ako tie VZNK. Ja viem, že to bude dosť tvrdé a ešte nevieme presne, máme rokovanie aj s technickými službami, pretože znovu, ale to zase budeme preberať na ďalšie, znovu skládka v Bzenici zvyšuje poplatok za tónu zlikvidovaného odpadu. Ale to zatiaľ nie je oficiálna informácia, budeme to vedieť po stretnutí s riaditeľom technických služieb a budete včas informovaní a nečakajú nás dobré časy, nie len domácnosti, ale aj ako mesta a obce. To, čo som vysvetľoval aj vám, že keď niekto ako z vlády, ako minister financií slúbi zamestnancov 500 eur, ako príplatok je pekné slúbiť, to ja tým zamestnancom, keďže máme na to dávať 1000 eur, lenže nemôže slúbiť za nás, za obce, za mesta, že spravíme dohodu s odborármi, vyššiu kolektívnu zmluvu a slúbime zamestnancom 500 eur, čo v konečnom dôsledku činí na hlavu 750 eur, ale obce a mesta zaplatia to. My to nemáme v rozpočte. My to, kde máme na to vziať? A ak mienime takto, energie nás kvária, elektrika, plyn, voda je zatiaľ ticho a ešte niekto schváli. Tým ľuďom vravím, keď máme na to, veľmi rád dám aj 1000 eur, ale musíme promrieť na to mať. A nie, niekto slúbi, ale my to zaplatíme. Preto sme boli v Istrici, štrajkovať nie, pretože si zmyslíme si. To bez nejakého finančného krytia, keď niekto niečo slúbi, tak musí dať aj finančné krytie, ale povedať, skadiaľ na to máme vziať. V konečnom dôsledku potom povedať, no však vy zdvihnite dane. No ale to... Nie sú na to slova, ktoré by sa slušne dali tu prezentovať. Dobre, do diskusie ďalej má niekto niečo? Ja teraz napríklad robím školskú jedáleň vlastne kontrolu a keď som porovnala energie, tak za rok 2021 boli tie energie vo výške, ja neviem, 4414 a teraz 30.6.22 sú už 7300. To a to znamená, je ešte dobrá cena. A to je ešte tá, akože hej, to znamená, že čo bude ešte do konca roka. To je len školská jedáleň, to materskú školu zase v druhej etape budeme robiť, to znamená, že... No samozrejme. A to máte ako doma, môžete vyskakovať, aký máte menšie do takej výšky, môžete vyskakovať, ale tiež to nie je napuknutelné, že budeme to riešiť spolu s ekonomkami všetkých organizácií a takisto s hlavnou kontrolkou a tie správy vám predostrieme aj návrhy všeobecných záväzných nariadení, ale v konečnom dôsledku všetky tieto veci poviem na rovinu, si odskáču ľudia, bežní ľudia, my, lebo to všetko budem musieť mi zaplatiť. Nie, že mám opäť. Premietne sa to do, bohužiaľ, takýmto spôsobom. A to nie sú, a to proste je domácnosť, či na potravinách, či na energiách, na všetko. Dobre, ďalej do diskusie. Keďže nie, ďakujem vám pekne za, aj keď nie, veselú prognózu a takisto aj ešte raz veľko ďakujem. Ďakujem pekne.
Tento program na vaše obrazovky prináša Potraviny a hostinec u Brámera, Sme tu vždy pre vás a Obec Hodruša Hámre.